táto vláda, táto krajina, tento štát nepochopil, o čom sú tie miestne akčné skupiny, nenastolil dobré pravidlá na začiatku programového obdobia, meškal pri výbere tých masiek a dnes vlastne žneme to, čo zasiali tí politici a tí ľudia, ktorí boli pri riadení tohto programu, keď sa spúšťal. Keď si zapnete ten gombík, ten prvý na tom kabáte, tak to už potom celé ide zle. A proste tí Česi to zapli dobre. Na začiatku si povedali, že toto je šanca decentralizovať eurofondy, preniesť ich z Prahy, z centrály dole, že to bude jednoduchšie, že sa to bude ľahšie implementovať, im ľahšie kontrolovať a že budú potom chodiť na ten vidiek a ukazovať sa s tými výsledkami. Oni to pochopili. U nás vždy máme tendenciu centralizovať moc, rozhodovať, mať tu právo nad všetkým, no a výsledok sa dostavil v podobe opačného výsledku, ako by sme chceli. A preto sme tam, kde sme, a Česi sú lídri v Európskej únii ohľadne masiek, my sme lúzri. Dnes sme áno v situácii, že tá implementačná agentúra PPA nemôže stíhať, pretože sa jej nazhromaždili v krátkom časovom úseku veľké množstva projektov. To znamená, že ak vy denne vybavujete, alebo ročne, alebo mesačne vybavujete 100 projektov v priebehu rokov a zrazu ich tam dostanete 1000, tak jednoducho logické, že ten počet ľudí, ktorý tam je, nemôže a nie je schopný vybaviť tieto projekty v dostatočnom časovom horizonte. A často sa hovorí o subsidiarite. To znamená, že na tej úrovni sa má robiť tie veci, ktoré viete robiť najlepšie. Ak niečo má patriť Bruselu, Európskej únii, nech to tam ostane. Čo vedia robiť národné štáty, nech to ostane na národnej úrovni. No a my sme v paradoxnej situácii, že tí, čo najviac kričia o Brusel centralizme, nechávajú si ten centralizmus v Bratislave zas a neposúvajú ho do tých regiónov. Sme úplne v absurdnej situácii a tá subsidiarita jasne ukazuje, decentralizácia, že čo môžete urobiť dole, tak to tam dajte, pretože tí ľudia najlepšie rozumejú tým problémom. Takže my sme sa vôbec nepoučili. Že absolútne, my ideme, nie že kopírujeme tie zlé rozhodnutia a ten celý manažment toho, my ideme ešte horšie na to.